Tak, dneska by som chcela s vami zdieľať jednu skúsenosť, čo mám relatívne čerstvú, a to je teda s chorobou, čo som mala. Ja už niekedy v polovičke alebo koncom februára som proste ochorela. Lietalo to všade, prakticky každý, keď som niekam prišla, proste chrchlal a kýchal a proste výrozy lietali, chrípky. A prakticky to doniesol domov priateľ. Po týždni odolávania to zložilo aj mňa. A ja by som sa s vami chcela podeliť teda o tú skúsenosť. Chytilo ma to teda v piatok, som vstávala s tým, že ma hrozne boli v krku. Nemohla som poriadne prehltať, bolo to nepríjemné, štípalo to. Vydržala som ešte akoby pracovať, odpoledne som si išla kupovať niečo, nejaký sprej do krku. No a tú noc som proste vôbec nemohla spať. Liezlo mi to do uší, do nosu, prakticky celé dutiny sa mi cez tú noc zapálili, chytili. A v sobotu teda už som mala aj trošku zvýšenú teplotu, okolo 37,4 sa mi to pohybovalo. V nedeľu, v sobotu, po obede, v nedeľu už som mala teda nádchu a prakticky teplota odoznievala. No a potom víkende, kedy som prakticky ako preležala, tak potom už som sa len dostávala vlastne akoby z tej nádchy. Jo? Bolo to hodne zvláštne, lebo stále akoby v tom krku ma štípalo a mala som vlastne chytenú len ľavú stranu. A nejak, ja neviem teraz, či to bolo za týždeň, proste nejak relatívne krátka doba na to, čo som takto vlastne akoby zápasila s tým najhorším, som mala ísť na odbery krví na imunológiu. Tým, že tam je dosť ako náročné dostať termín, alebo teda ako je tam dlhá čakacia doba, tak som si povedala, ako musím to zvládnuť, aj keď som bola taká ako nalomená, trošku ešte nie úplne fit. Ale išla som na odbery krvi, no a minulý týždeň som mala teda konzultáciu s doktorkou, ktorá mi teda hovorila o tých výsledkoch. A okrem teda toho, že mi naberala krv na nejakých 260 alergénov, robila mi genetické testy a klasický akoby krvný obraz a takéto tieto vyšetrenia krvné, tak pritom mi vlastne robila aj nejaký aktuálny stav nejakého infektu, jestli som proste s niečím zápasila. No a zistila mi, tým, že to bolo vlastne fakt ako krátko v tej dobe, čo som mala túto, ja som to brala, že je to viróza, ale zistila som, že to bola chrípka typu A a do toho čierny kašel. To bolo pre mňa ako hodne veľké prekvapenie, že mi povedala o tom čiernom kašli, lebo keď som vlastne počúvala po svojom okolí ľudí, ktorí mali teda ako skúsenosť s čiernym kašlom, tak to bolo hodne ako nepríjemný stav, kedy vlastne ich dusilo na kašel, je to taký ako hodne suchý, dávivý kašel, že niekedy fakt ako ich to dožene až ako ku zvracaniu. A väčšinou to je ako najhoršie práve v noci a že teda keď ako nespia oni, tak nespí ako nikto v tom byte. A ja, čo som zažívala, bolo, že ako ja som cítila, že niečo v tých trubkách, v hrudi, v plúcach, proste niečo tam asi je, nejaký bacil. Lebo mne ako občas tak akoby stiahlo, že ma akoby pridusilo. Ale prakticky ma ani nejak ako vyslovene nedráždilo na kašel. Takže zostalo to akoby len u toho a až keď to bolo ako nejak nepríjemné, tak akoby ma to donútilo to pridusenie trošku si odkašľať. Ale nebolo to vyslovene, že by som potrebovala kašľať. Takže toto bolo pre mňa hodne zaujímavé a jednak doktorka teda vravela, že môže byť aj taký priebeh, že to úplne ako není taký ten ako bežný priebeh toho, že je tam ten dávivý kašel a tak. Ale vzhľadom k tomu, že mi zistila, že mám vlastne genetickú predispozíciu na astma a také tie ako respiračné ochorenia, tak v tú ranu mi to docvaklo, že vlastne vždycky, keď som mávala nejakú virózu, tak ma to vlastne dohnalo aj k tomu kašlu. A keď sa mi kašel rozbehol, tak vlastne som sa strašne dlho z toho dostávala, že ako tie priebehy tam boli hodne náročné. Tak ja som si ako takto uvedomila, že odkedy vlastne suplementujem Zinzino, zdravotný protokol, čo už sú teda asi 2,5 roku, tak vlastne celkovo tie priebehy tých chorôb sú úplne o niečom inom, než to bolo kedysi. Proste je to rýchlo vlastne za mnou a ten priebeh je miernejší, nie sú také vysoké horúčky, vlastne to telo sa s tým vie lepšie vysporiadať.
A já si osobně myslím, že vlastně mi to hodně pomohlo aj v tomto. Že vlastně ten černý kašel neprepukol tak, jak ho vlastně bežně ľudia poznajú, ale mala som len práve nejaké tie ako pocity toho zadýchania alebo nejakého pridusenia, ale vlastne vôbec ma to nenutilo do nejakého ako drastického kašlu. Takže ja toto vidím vlastne hodne veľký posun v tom zdraví, že aj keď teda nejaká tá choroba príde, tak vlastne ten priebeh je úplne o niečom inom. Je to rýchlejšie za mnou, nestrávim 2 týždne v posteli v horúčkách a potom ešte trebárs mesiac, 2 sa z toho dostávam. Ale bola to prakticky víkendová aktivita a potom vlastne už som len čakala, kým vlastne dobehne dozvuk tej nádchy, čo vlastne sa spustila spolu s tou chorobou. Takže toľko moja skúsenosť. A zajímalo by ma teda, či aj vy máte nejaký takýto podobný priebeh chorôb. Môžete sa podeliť do komentára, budem určite rada za príspevok. A pokiaľ chcete niečo robiť so svojím zdravím, chcete sa nejakým spôsobom posunúť, nebaví vás tráviť hromadu času v posteli s chorobou, s teplotou, tak určite mi dajte vedieť. A pokiaľ chcete riešiť prevenciu, tak rada vám v tom pomôžem. Tak, ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že vás nejak inšpirovala táto moja skúsenosť a zase niekedy na budúce.